Piatky a soboty od polovice januára do polovice februára už tradične patria na základných školách zápisu budúcich prvákov. Celkovo sa dalo vybrať zo 60 štátnych, 11 cirkevných a 13 súkromných základných škôl. Zisťovali sme, aké možnosti ponúkla Rača. Ak vaše dieťa dosiahne v tomto roku do 31. augusta 6 rokov, zo zákona ho musíte zapísať do školy. To platí aj pre rodičov detí, ktorým v lani školskú dochádzku odsunuli. Školu pre svoje dieťa môžete vybrať podľa svojho uváženia. O jeho prijatí rozhodne riaditeľ školy do 31. mája. V prípade, že ste sa nakoniec rozhodli pre inú školu, treba do spomínaného termínu o zmene informovať aj školu, o ktorú ste mali pôvodne záujem. Pod správu mestskej časti Rača patria dve základné školy, na Hubeného ulici a na Tbiliskej ulici. Predpokladáme, že aj v tomto školskom roku zapíšeme okolo 100 detí. To je približne taký istý počet ako minulý rok, ale je to dvojnásobný počet, ako sa zapísalo pred 2 a viac rokmi. Okrem toho, že pravdepodobne aj vzrástá populačná krivka, myslíme si, že rodičia idú aj za vzdelávacím modelom, ktorý ponúka naša škola, a je to projekt vysokoefektívneho učenia, integrované tematické vyučovanie. Podstata projektu je v tom, že každé dieťa na našej škole musí zažiť úspech a učiteľky si pripravujú svoje celoročné témy, ktoré sú integrované. Všetky predmety sa učia v témach. Škola na Tbiliskej ulici zase nabáda svojich žiakov k aktívnemu spôsobu trávenia voľného času a ponúka na výber veľké množstvo rozmanitých krúžkov. Sme zameraní na jazyky. Deti sa už od 1. ročníka učia anglický jazyk. Ďalej je to šport. Máme krásny športový areál, kde deti po vyučovaní naozaj môžu sa vyžiť športovo. Máme strašne veľa krúžkov, strašne veľa, to myslím, že aj 30 krúžkov, z toho je minimálne polovica športových krúžkov. V areáli sa nachádza nielen bežecká dráha, futbalové ihrisko, ale je tam aj viacúčelové zariadenie. Ďalej máme krásnu telocvičňu, jednu veľkú, jednu malú, a máme taký malá stolnotenisová hala. Prečo by mali rodičia zapísať dieťa do našej školy? Aj to, že naše deti, prváci, druháci chodia na kurzy korčulovania, plávania v rámci ŠKD. Teraz napríklad prebieha pre druhákov kurz lyžovania, ktoré chodia na Zochovú chatu. I keď každá základná škola ponúka iné záujmové aktivity, račianskych rodičov vo výbere ovplyvňovali najmä praktické dôvody. Pretože to je blízko ku mne domov, aj ku mojej práci, a počula som, že táto škola je veľmi dobrá. Hlavne kvôli integrovanému tematickému vyučovaniu, ktoré sme počuli, tá kamarátka tu chodí do tejto istej školy a počuli sme, že celkom dobre to je, tak sme tiež malého rozhodli sa dať do tejto istej školy. Dcéra chodí na Tbilisko 2 roky a sme spokojní s touto školou. Máme ju najbližšie a je tu veľa zaujímavých krúžkov, tak snad si z niečoho vyberie. Podľa informácií zo školského úradu bolo do prvých ročníkov v školách na Hubeného a Tbiliskej ulici zapísaných do vedna 164 prváčikov.